Vítam všetkých hackingových náčencov na mojom YouTube channeli Top Hacking.sk. Na tomto YouTube channeli budeme riešiť všetky hackingové veci, takisto aj internetovú bezpečnosť. Ako prvé vás chcem upozorniť, že všetky veci, ktoré budeme robiť a ktoré sa budú vykonávať, budú vykonávané iba na mojich vlastných serveroch, weboch, prípadne Wi-Fi sieťach. Rovnako to odporúčam aj vám robiť, lebo je to nezákonné, pokiaľ nemáte buď povolenia správcu siete, administrátora, alebo to nerobíte na vlastných serveroch. Dobre, môžeme ísť ďalej. Aký je rozdiel medzi etickým hackerom versus black hackerom? Etický hacker je vlastne ten hacker, ktorého si môže najať napríklad firma, a ten sa snaží tej firme pomôcť zabezpečiť ich systémy, to znamená, snaží sa nájsť diery v ich systéme, útočí na tú firmu a vie nejakým štýlom zabezpečiť tým pádom to, aby sa tam nevedel do tej firmy dostať black hacker. Black hackerov môžeme vidieť napríklad na dark webe, tí sa snažia do firmy nabúrať, snažia sa získať data z firiem, snažia sa napojiť do firmy ransomwareom, im vlastne zamknúť dáta, žiadať od nich výkupné, aby im zaplatili. Čiže toto sú black hackery, ktorí vlastne tieto dáta dokážu speňažiť nejakým štýlom na dark webe, nejakým čiernym predajom a podobne. Ďalej sa naučíme v tomto kurze útoky na užívateľa alebo na web stránky, prípadne na Wi-Fi siete, kde sa budú prelamovať heslá. Prelamovať hesla budeme takisto aj na rôznych web stránkach a ďalších iných veciach. Potom tu máme sociálne inžinierstvo, do toho spadajú vlastne phishingové kampane, phishingové e-maily, to sú vlastne podvrhujúce maily, kde si my zadáme vlastne náš link s nejakou stránkou, ktorá bude pripomínať napríklad Google, kde vlastne obeť, ktorá dostane e-mail, dokáže tam zadať svoje informácie, prihlasovacie, ktoré potom následne budú zaslané nám. Rovnako v tomto sociálnom inžinierstve, v týchto kampaniách sa využívajú rôzne malvery, ktoré sa posielajú v prílohách e-mailov. Dá sa to nafingovať tak, aby to vyzeralo, že to je vlastne od nejakého kamaráta ten e-mail alebo od nejakej inej inštitúcie, ktorá to posiela. Čiže to si všetko ukážeme. Ďalšie tu máme Bug Bounty. Bug Bounty je vlastne program, ktorý si firmy platia za to, aby si nemuseli prenajímať svojich vlastných hackerov. Oslovia vlastne hackerov z celého sveta s tým, že ktorý hacker nájde chybu na ich web stránke, bude za to odmenený. Toto už je pre pokročilých užívateľov, ktorí si prejdú všetkými kurzami alebo celým kurzom. Čiže je to pre pokročilejších užívateľov. Je to dosť časovo náročnejšie, ale dá sa to robiť potom aj na plný úväzok s tým, že zabere to dosť času, ale tie odmeny, ktoré sa pri nájdení nejakej chyby dostanú naspäť, sú akože celkom fajn. Môže to byť v rámci niekoľko tisíc eur. Bonusy tam spadajú napríklad hackovanie IP kamier, to znamená, ľudia majú rôzne IP kamery, ktoré snímajú ich pozemky, firmy, inštitúcie a tieto veci. Ukážeme si, ako je možné jednoducho sa do tých IP kamier dostať, čo všetko treba spraviť, aby sa do vašej IP adresy nemohol niekto dostať, ako ju zabezpečiť a rôzne ďalšie veci. Potom si pozrieme, ako dať malware do JPGčka. To sa naučíme, ako napísať vlastný malware, ako ho dať jednoducho do fotky, aby k niekomu, keď pošlete sociálnym inžinierstvom phishingový mail, otvorí to, stiahne to, rozklikne si JPGčko, otvorí sa mu fotka, na pozadí sa mu spustí malware, vy viete už jeho počítač na diaľku týmto ovládať. Potom je tu prelamovanie rôznych hesiel,
či už, ako som spomínal, od Wi-Fi, alebo priamo cez webové formuláre rôzne. Vstup do zamknutého počítača, to znamená, kolega si odbehne, nechá si zapnutý počítač alebo vypnutý počítač s tým, že je tam zámok s heslom, cez ktorý neviete do počítača preniknúť. Naučím vás vlastne, ako to obísť, ako si viete ten počítač vlastne zapnúť. Všetky tieto veci, ktoré sa riešia pomocou hackingu, budeme riešiť na operačnom systéme Kali Linux. Kali Linux je vlastne operačný systém, ktorý je vytvorený hlavne na to, aby tam bola čo najväčšia podpora kvôli hackovaniu. Sú tam všelijaké nástroje, programy, ktoré budeme vlastne potrebovať na ten hacking. Poďme ďalej. Čo sa týka bezpečnosti, najdôležitejšie v rámci bezpečnosti je mať aktualizované systémy, aktualizovaný antivírus, zapnutý firewall. Používanie VPN-ky je takisto veľmi dôležitá vec. Všetky tieto veci dokopy vlastne robia z počítača jednu obrovskú pevnosť, ktorú je veľmi ťažké prekonať. Ďalej, ktoré veci už sú na vás, tieto veci, čo som spomínal, sú viac menej automatizované a to za vás vyrieši počítač. Tie, ktoré sú na vás, sú silné heslo, treba v prvom rade si vymysleť silné heslo. Ani není dôležité až tak dávať špeciálne znaky a rôzne symboly. Môžete si vybrať, buď si dáte kratšie heslo s nejakými špeciálnymi symbolmi, ideálne cez 10 miestne, alebo potom dlhé heslo a v podstate nemusí tam byť ani nejak toľko špeciálnych znakov, v prípade vôbec špeciálny znak. Čím je heslo dlhšie, tým je ťažšie prelomiteľné, až pomaly nemožne prelomiteľné. Takže ak vám môžem odporúčiť, buď heslo dlhé, veľké, malé písmená plus číslice, alebo keď teda chcete mať kratšie heslo, tak použite aj špeciálne znaky, ale ideálne od tých 10-12 znakov, aby to heslo malo. Vymazávajte si údaje z prehliadača, takisto neukladajte si hesla v prehliadači, vymazávajte si cookiesky, vymazávajte si cache. Všetky tieto informácie vedia hackeri zneužiť, pokiaľ sa k týmto údajom dostanú a vedia sa pod vašou identitou, ak dostanete prihlásení napríklad na Facebooku a dosiahnu tieto údaje, vedia sa pomocou týchto údajov prihlásiť oni za vás na svojich počítačoch a to nepotrebujú vedieť ani vaše heslo. Postup útoku bude vyzerať následovne. Ako prvé budeme zhromažďovať informácie, to znamená cez rôzne web stránky, cez rôzne nástroje vo webovom prehliadači, cez rôzne nástroje a programy v Kali Linuxe. Treba zhromaždiť čo najviac informácií o obeti. Ďalej tu máme skenovanie. Skenovanie obete je vlastne jedna z najdôležitejších vecí. Skenovanie môže byť automatické alebo manuálne. Pri automatických skeneroch je vlastne to trochu agresívnejšie. Není to až také do hĺbky ako manuálne. Pri manuálnom treba o mnoho viacej zručností. Všetko si povieme. Útok. Útok môže byť na užívateľa, na web a na kopu ďalších vecí. Prípadne Wi-Fi, ale to sa trochu líši, to si potom ukážeme. A keď už vlastne je ten útok úspešný, nejakým exploitom alebo niečím sa dostaneme do počítaču obete, potom už je vlastne ďalšia fáza ovládania vzdialeného počítača. Tam potrebujeme vedieť rôzne príkazy, rôzne veci, ako čo najdlhšie vydržať v tom počítači a čo najviac informácií vyčerpať z toho počítaču. To je všetko z dnešného videa. Dúfam, že sa uvidíme aj pri ďalších videách, že vás to bude baviť, že budete spokojní a prosím, dajte like, dajte odber kanálu Top Hacking.sk a pozrite sa do popisku videa, kde budú vždycky nové informácie o ďalších videách a o ďalších možnostiach, kde nájdete ďalšie videá. Ďakujem pekne za pozornosť. Majte sa pekne.